Som veľmi rád, že toto ráno, toto dopoludnie môžem byť s vami. A keď som sa modlil za tento čas, tak Pán mi pripomenul jednu udalosť zo Starého zákona, z 2. knihy Samuelovej z 9. kapitoly. Je to uprostred, mimo kontextu, ak by sme sa mohli pozrieť, uprostred úplne iného príbehu, kedy zrazu sa kráľ Dávid zobudí a povie si, či je niekto, komu by som mohol ešte preukázať milosrdenstvo z domu Šavla, z domu Jonatána. My vieme, že Šaul bol svokor kráľa Davida. Vieme, že nemali medzi sebou najlepšie vzťahy, dosť to škrípalo, dokonca Šaul sa pokúšal zavraždiť Dávida. Ale v jednom momente Šaulov syn Jonatán a kráľ Dávid uzavreli zmluvu, ktorá po hebrejsky sa povie chesed. Zmluvu, a toto slovo chesed môžeme preložiť aj ako milosrdenstvo. Že ten, kto prežije, je povinný preukázať milosrdenstvo tej druhej rodine. A dejiny išiel čas, Šaul zomrel Jonatán a zrazu Dávid si spomenie si, že on má tento sľub. A tak sa začne pýtať všetkých svojich sluhov, žije ešte niekto z domu Šavla, žije niekto ešte z domu Jonatána, komu by som mohol preukázať milosrdenstvo. A zrazu nastáva chaos a začínajú všetci riešiť, že kto by mohol ešte žiť. A spomenul si, že existuje Mifibošet. Mifibošet bol jediný potomok, podľa písma v tejto časti, ktorý prežil práve to, kedy zabíjali a vyhubili dom Jonatána a Šavla. A pestúnka, keď ho niesla, keď ho chcela zachrániť, tak sa potkla. Mal vtedy 5 rokov. A písmo nám hovorí, že bol ochrnutý na obidve nohy. Kvôli tomu, že pestúnka sa potkla, on spadol a ako 5-ročný bol ochrnutý. Skryla ho a tento Mifibošet skrýval sa celé roky. Celé roky bol skrytý. A jedného dňa, keď žil v krajine Lodabare, ako hovorí písmo, počuje, ako niekto zaklope na jeho dvere. Predstavte si, že zabili celú vašu rodinu. Vyhubili vašich potomkov. Pestúnka, keď vás chcela zachrániť, tak sa potkla a zlomila vaše nohy. Skryli vás do krajiny Lodabare. Tento pojem Lodabare znamená krajina ničoty. Vy sa skrývate a po nejakých takmer 20 rokoch niekto zaklope na dvere. Ste plní úzkosti, strachu, čo sa bude diať. Niekto otvorí dvere a vidíte tam kráľovských vojakov, ktorí vám povedia, že Dávid ťa hľadá. Kráľ Dávid, ten, ktorý je pánovníkom namiesto môjho otca, namiesto môjho rodu. Trasiete sa úplne, že čo sa bude diať. Títo vojaci priviedli Mifibošeta pred kráľa Dávida. On príde a písmo hovorí, že sa vrhol, kláňal sa mu a Dávid mu hovorí: dnes ti chcem preukázať milosrdenstvo. A vrátil mu majetok a začal jesť z kráľovského stola. Ja verím, že toto je to, čo Pán chce urobiť tento deň s nami. Že dnes mňa tu poslal, aby som zaklopal
na dvere tvojho srdca, práve tam v tvojej krajine Lodabare, práve tam, kde sa nachádzaš, práve tam, kde je tvoja krajina ničoty, kde sa skrývaš a možno už si ochrnutý a nemôže sa ani pohnúť v duchovnom živote a možno ani nechceš a možno aj túžiš, ale stále sa točíš dookola, lebo Pán ti chce preukázať milosrdenstvo. Nie, on nezaspal, on nezabudol ako Dávid, nie. Ale ja verím, že táto konferencia je kairosom, časom milosti, milosrdenstva, kedy Pán chce vstúpiť do tvojej krajiny ničoty, do tvojej krajiny Lodabare. A tak počas tohto času sa chcem spolu s vami pozrieť, kde my môžeme byť misijným polom. Kde my môžeme byť ešte v tej krajine Lodabare, ničoty, prázdnoty, kde my môžeme sa ešte skrývať, kde ešte milosrdenstvo nepreniklo nás. Kde my môžeme dnes zakúsiť to, že Boh nás hľadá. Lebo on prišiel hľadať to, čo sa strátilo. A viete, čo znamená meno Mefibošet? Znamená to zlomená hanba. A ja túžim a verím, že dnes cez Sviatosť zmierenia, cez túto konferenciu, naozaj Pán Boh mnohým z nás zlomí hanbu. Mnohých z nás vyvedie von. Možno tam, kde už od 5 rokov alebo x rokov sa nehýbeme, máme zlomené nohy. Tak ako ma predstavili, som redemptorista. To znamená, že som člen misijnej kongregácie Najsvätejšieho Vykupiteľa. A naša kongregácia, na zakladateľ svätý Alfons, je patronom spovedníkov a je zároveň patronom morálnych teológov. A v cirkvi je považovaný za jedného z najväčších morálnych teológov. Preto ma pozvali asi hovoriť o spovedi. Neviem, či vedeli toto zázemie. Ale náš zakladateľ svätý Alfons nám, redemptoristom, zakázal hovoriť o pekle. Nie preto, že by neveril na peklo. Dal nám príležitosť a povedal, že môžeme počas misie a ohlasovania hovoriť niekedy o pekle. Viete kedy? Keď niekto je veľmi zatvrdilý hriešník. Ja som si čistil okuliare, aby som dobre videl, a mne sa tu nezdá, že je nejak veľa zatvrdilých hriešníkov. Takže nebudem hovoriť o pekle, ale prečo to Alfons hovoril? Alfons hovoril, že obrátenie zo strachu je len krátkodobé. Zatvrdilému hriešnikovi, tvrdému, tomu, kto nechce konať pokánie, môžeme hovoriť o pekle, aby sme ho vyrušili, ale v momente musíme hovoriť o Božej láske, lebo len obrátenie z lásky, len obrátenie zo zaľúbenia je trvalé. Dnes naozaj chceme dovoliť, aby to chesed, aby to Božie milosrdenstvo sa nás dotklo, aby v našom živote nastala trvalá zmena. Lebo len keď naozaj zakúsime Božiu lásku, vtedy sa meníme. Je to veľmi podobné. Koľký z vás majú tínedžerov? Deti tínedžerov? Ruku hore. Zopár vás je. Keď sa vaša nejaká Aneška, Zdenka, Zuzka, Lenka, Marketka, alebo neviem, ako sa volá, zaľúbi, tak iným úsmevom umýva nádobí hriad. Keď sa zrazu zaľúbi, ináč zametá. A to sa jej dotkla len ľudská láska. Keď sa nás dotkne Božia láska, naozaj nastáva zmena. Tak ako to povedala jedna tínedžerka, keď sa jej pýtali, že čo to znamená, že zažila Božiu lásku. Tak ona povedala, že už vysávam aj pod posteľou, kde mama nevidí, ale Boh vidí. Ak naozaj sa nás dotkne Božie milosrdenstvo, tak zrazu sa okolo nás niečo mení. A dnes budete mať možnosť a máme možnosť pristúpiť ku sviatosti zmierenia. A sviatosť zmierenia je liturgia. A náš jeden z teológov, podľa aj
kardinála Ratzingera, neskôršieho Benedikta XVI. Najväčší morálny teológ 20. storočia, Bernard Häring, môj spolubrat, hovoril, že keď ideme na spoveď, ideme sláviť liturgiu. Je to sviatosť, to je liturgia. A čo slávime? Náš hriech? To by bolo chore. Bolo by veľmi divné, zvláštne oslavovať hriech. My ideme oslavovať Božie milosrdenstvo. A toto je dnešný deň. Ak tu počas tejto prednášky by sme mali byť zameraní a adorovať hriech, tak je to chore, je to divné. My ideme oslavovať Božie milosrdenstvo. To, ako sa Boh chce nad nami zľutovať. Jedna liturgická modlitba, ktorú sa modlí cirkev počas obdobia cez rok, hovorí, že Boh prejavuje svoju všemohúcnosť najviac vtedy, keď sa nad nami zmilúva. Kto z vás by chcel vidieť skresenie mŕtvého? Kto z vás by chcel vidieť vrátenie zraku slepému? Kto z vás by chcel vidieť, že zrazu sa otvoria uši hluchému? To je dobré, ale táto liturgická modlitba a cirkev nás učí, že Boh svoju všemohúcnosť najviac prejavuje vtedy, keď sa zmilúva, keď nám odpúšťa. A Pápežská rada pre podporu novej evangelizácii vo svojom dokumente ku roku milosrdenstva povedala, že do cirkvi je potrebné vrátiť údiv a úžas z toho, že Boh odpúšťa. Keď Ježiš povedal ochrenutému, ktorého niesli 4, vezmi si svoje lôžko a choď. Farizejov a zákonníkov neprekvapilo uzdravenie. Ale to, že mu povedal, tvoje hriechy sa ti odpúšťajú. Čo nás dnes ešte šokuje? Čo nás dnes ešte prekvapuje? Čo ma dnes ešte vovádza do údivu? Dnes naozaj tu bude nebeská párty. Lebo Ježiš povedal, že v nebi je väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý koná pokánie, ako nad 99, ktorí to nepotrebujú. Dnes sa celé nebo ide tešiť z nás. A my s touto radosťou, s touto dôverou, v nie oslave hriechu, ale v oslave milosrdenstva chceme pristupovať dnešný deň ku sviatosti zmierenia. A na to sa chceme práve pozrieť aj počas tejto katechézy. Ale Božie milosrdenstvo pre nás môže byť niekedy obrovskou výzvou. Niekedy je dôvodom, prečo nechceme ani evangelizovať. Niekedy je dôvodom, prečo nechceme naplňať svoje poslanie a povolanie. Jonáš vo 4. kapitole sa sťažuje Bohu, že ja som vedel, že ty si dobrý, že ty si láskavý a ty odpúšťaš. A keď ho Boh poslal do Ninive, tak to bolo hlavné mesto jeho hlavného nepriateľa. Nepriateľa, ktorý vyvraždil jeho predkov. Ak naozaj chceme zakúsať Božie milosrdenstvo, musím vás varovať vopred. Prejaví sa to tým, že Pán Boh nás pošle na miesta, kde by sme to nečakali. Lebo ako hovorí pápež František, milosrdenstvo nedostávame ako našu súkromnú útechu, ale ako schopnosť preukázať milosrdenstvo tým, ktorí sú okolo nás. A tak Boh posiela ako znamenie Jonáša práve do Ninive, aby mu ohlásil radostnú zvesť. A toto častokrát Boh robí v živote mnohých z nás. Ja poznám misionára Johna Kaziana. On je Kurd. A viete, aké vzťahy sú medzi Kurdmi
a Tureckom. On kvôli tomu, že vlastne jeho predkov prenasledovali, tak ho predkovia, jeho rodičia odišli do Ameriky. Stal sa jedným z líderov charizmatickej obnovy a po istej dobe mu Pán povedal: choď a hlásaj moje slovo v Turecku. Veľmi podobne ako Jonášovi. Turecku. Veď to sú tí, ktorí sledovali mojich predkov. To sú tí, ktorí mi zobrali krajinu. To sú tí, ktorí ma poslali preč. Ale bol poslušný Pánovi, aj keď to nebolo úplne jednoduché, ako to on hovorí, prechádzal procesom zmierenia a odpustenia, ale Boh si ho použil na to, že skrze jeho službu prišla charizmatická obnova do katolíckej cirkvi v Turecku, dokonca do pravoslavnej cirkvi, lebo vieme, že práve v Turecku je viacej našich bratov pravoslavných aj medzi protestantov, aj medzi moslimov. Kam nie som ochotný ísť? Ku komu by som nechcel ísť? Kto je možno mojim Ninive? Kto je možno tou oblasťou, krajinou, kde ma nemá Pán poslať? Nie, títo mi ublížili, títo mi zabránili. Nie. Ak chceme byť misionármi, ak sa chceme zmeniť a chceme dovoliť Bohu, aby on nás zmenil z misijného pola na misionárov, nepôjde to bez odpustenia. Lebo ako hovorí svätý Ján Mária Vianney, svetec je ten, ktorý je pripravený stretnúť kohokoľvek. A ja sa odvážim povedať, že toto je evangelizátor, toto je kresťan, ten, ktorý je ochotný stretnúť kohokoľvek. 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 Koho by si nechcel stretnúť? Komu nie si ochotný ohlásiť radostnú zvesť? Alebo veľmi jednoducho ani pozrieť do očí. O koho sa ani nezaujímaš, tak aj toto môže byť tvoja krajina Ninive, ale aj Lodabare, Ničoty, ktorá ti bráni žiť. Včera ste počuli o mojom svedectve, mojom príbehu odpustenia a ja dnes by som tu nebol, keby nebolo odpustenie. A ak sa pozrieme na mnohé prúdy obnovy, na mnohé prúdy milosti, nielen teraz, ale celkovo v dejinách cirkvi, tak vždy je to spojené s odpustením. Lebo to je dar z kríža. To je dar, ktorý aj dnes Ježiš dáva a ktorý nás on uschopňuje. My máme právo prežívať bolesť. My máme právo sa cítiť zranený. Ale nemáme právo v tom ostať. Ja teraz nechcem hovoriť dlho o odpustení, lebo to ste mnohí už počuli, ale veľmi jednoducho sa ťa chcem spýtať. Či nie je niekto, ku komu by si nešiel ohlásiť radostnú zvesť? Alebo mohol by to byť niekto, komu ani nechceš pozrieť do očí. My na Slovensku máme s tým problém napríklad s Romami. Poznám farnosť, kde Pán Boh začal prebúdzať Rómov v katolíckej cirkvi. Ale teraz všetci sú u bratov v apoštolskej cirkvi. A tá farnosť teraz hunduje, že prečo sa stali protestantmi. A ja niektorých z tých Rómov poznám a tak som sa ich spýtal. A oni povedali, že ale nám nikto na znak pokoja nepodal ruku v kostole. My sme sa tam necítili vítaní. A prišli bratia protestanti zo Švajčiarska, založili letničnú apoštolskú cirkev, objímajú ich, majú ich radi a sú tam. Komu nie som ochotný podať ruku? Komu nie som ochotný pozrieť sa do očí? Možno nečakám, že by ma Pán mohol poslať ku potetovaným. To asi nie, takých neviem, či Pán by chcel, aby boli spasení. Alebo dokonca piercing v nose. Ojojoj, aj takí môžu vojsť do Božieho kráľovstva. A čo tí, čo volia inú politickú stranu ako ja? Aj tých Boh chce spásiť?
aj tí by mohli byť v nebi so mnou. Tí, ktorí volia ináč ako ja, ktorí majú iný politický názor. Ježiš nám hovorí skrze Pavla v liste Timotejovi, že Boh chce, aby boli všetci ľudia spasení. A keď chceme ísť za ním, dáva nám toto srdce. Je niekto, voči komu máš predsudky? Koho nevieš prijať? Komu by si nechcel ohlásiť radostnú zvesť? Nie si schopný podať ruku? To je Lodabar, kam Pán chce prísť. Kam on svoj milosrdenstvom ti chce preukázať schopnosť a zodvihnúť ťa, aby si nebol ochrnutý a mohol kráčať ďalej. A mohli by ste si povedať, že veď ja až tak zle to nemám, ja sa len hnevám na niektorých ľudí. A ja už im nemusím hlásať evanjelium. Napadol mi teraz jeden vtip. A počas jednej kázne o odpustení, tak kňaz povedal, že a teraz môžete v tichosti srdca odpúšťať tým ľuďom. A babka taká staršia sedí vpredu a nič nerobí. A kňaz sa jej spýta, babka, vy nemáte komu odpustiť? A ona, nie, tie svine už zomreli. A Božie milosrdenstvo ide aj cez čas. A ja myslím, že Pán Boh chce aj počas tejto konferencie dať silu odpustiť možno aj niektorým, ktorí už zomreli. Možno sú to naši rodičia, možno sú to ľudia, ktorí možno nás predbehli. Boh dáva toto milosrdenstvo. On nám dáva tú silu. Nám ľuďom je to ťažké, priam nemožné, ale Bohu skrze nás a v nás je to možné. A teraz odbočka späť k téme. Keď som hovoril o tom, že či sa cítime pozvaní, povolaní, zodpovední za misie. Chcem sa spýtať pre istotu, koľký z vás sú tu pokrstení? Vyzerá, že bude mať komu čo povedať. Dokument druhého Vatikánskeho koncilu Ad Gentes o poslaní misiám v 35. bode hovorí, že celá cirkev je misionárska a dielo evangelizácie, službe evangelizácie je základnou povinnosťou Božieho ľudu. Základnou povinnosťou celého Božieho ľudu sú misie. Amen. Ďakujem za zaangažovanie sa. Pavol VI v Evangeliu Nunciandi v 14. bode hovorí, že cirkev je tu na to, aby evangelizovala. Cirkev existuje na to, aby evangelizovala. A mohli by ste si povedať, že to možno myslel tých vysvetených, tých, čo majú také krásne habity, ktorí možno sú hierarchická cirkev, ktorí možno majú také čiapočky alebo kohokoľvek iného. Ale Ján Pavol II vo svojej encyklike Redemptoris Missio, aby nebola žiadna pochybnosť, v 77. bode hovorí, ako členovia cirkvi na základe krstu, ďakujem všetkým, ktorí ste sa prihlásili, ako členovia cirkvi na základe krstu sú všetci kresťania spolu zodpovední za misijnú činnosť. Cítil si sa niekedy, prežíval si niekedy, že si spolu zodpovedný za misijnú činnosť. A Benedikt XVI povie, že kresťanstvo je prechod od bytia pre seba k životu pre druhých. A pápež František, to by som mohol hovoriť celú prednášku, a nemám na to čas, o tom, čo hovorí, že byť misijnými učeníkmi, že prestávame žiť pre seba, ale pre druhých.
Toto je povolanie každého jedného z nás. Na základe krstu Boh ti dáva schopnosť už nežiť len pre seba, nebyť sebcom, ale žiť pre druhých a prinášať radostnú zvesť. A nám sa to môže zdať také trošku, že voľnočasová aktivita, nejaký doplnok. Nie. Viete, ja som veľmi vďačný všetkým, ktorí sa modlia modlitbu príhovoru. Přimluvnú modlitbu. Ďakujem za tlmočenie. A som veľmi vďačný všetkým tým, ktorí tu pomáhajú, aj ktorí prednášajú. Ale na základe teológie, to bude ťažké, to nemusíte porozumieť. A je takzvaný princíp kontingentnosti bytia. Čo to znamená? Že teba ani mňa Boh nepotrebuje. On ako dokonalé spoločenstvo, ako dokonalá trojica, Otec má, koho by miloval, Syna v Duchu Svetom. On nepotrebuje ani nikoho, kto by ho miloval, lebo Syn ho miluje. On to nepotrebuje, ale chce. Teraz si skúste pozrieť svoj minulý týždeň alebo mesiac. Koľko ľudí vám zavolalo, že niečo potrebovalo? A koľko ľudí vám zavolalo, že len niečo chcelo? Boh mohol urobiť a môže urobiť to, že dnes by zaznel hlas z neba, bol by tu hromy blesky a povedal by túto prednášku oveľa lepšie ako ja. Mohol by to urobiť. Ale list Korinťanom nám hovorí, že Boh sa rozhodol spásiť svet bláznostvom ohlasovania. Jemu sa to tak zapáčilo. Boh sa tak rozhodol. To je jeho túžba, jeho dar, je to jeho povolanie, je to, čo nám dáva. Aby ste to trošku pochopili, predstavte si, že ste multimilionári. Dobrá predstava? No, tak hej, boja sa, že čo bude ďalej. Vaše fondy zarábajú, nemusíte nič robiť. A jedného dňa zazvoní taký polootrhaná žena pri vašich dverách na vašej bráne a povie vám, že nemáte pre mňa nejakú prácu. Vy nič nepotrebujete, ste multimilionár, máte všetkého dosť a zrazu si poviete, že dám jej šancu. Mohla by byť pestunkou mojich detí. Dáte jej nové obliečenie, funguje tam. Na druhý deň vám napľuje do tváre. Na tretí deň kope do vašich detí. Na štvrtý deň začnete rozmýšľať, že čo s ňou urobíte. Čo by ste s ňou urobili? Vyhodili. Všetci tí, ktorí ste mali kresťanskú odpoveď, že bol by som milosrdný, neverím vám. Vyhodili. A tou pestunkou si ty a ja. Boh, Otec, môže spásiť svet akokoľvek ináč. Ale on sa to rozhodol cez nás. A my svojimi hriechmi mu pľujeme do tváre, svojimi hriechmi kopeme jeho milované deti, ale on nás chce. A ak vstúpime do tohto bláznostva, tak zrazu sme ochotní. A zrazu ideme. Keď rozpoznáme, že on dal svojho milovaného syna, aby nezahynul nikto v neho verí, že nám daroval celé toto bláznovstvo, a môže to urobiť ináč, ale povie, že ja chcem teba použiť, tak ideme. A on to chce. Na moci krstu chce použiť vás. Na základe toho, že ste v cirkvi, chce použiť vás. On sa takto rozhodol, že cez teba chce priniesť Božie kráľovstvo. On cez teba chce zmeniť túto krajinu, cez teba chce zmeniť to miesto, kde si. Christi Fidelis laici
to je dokument Jana Pavla II. O lajkoch, hovorí, že tam, kde ste vy, koľko je tu lajkov? Kto sú laici? Že nie ste zasvetení ani kňazi. Kto sú takáto skupina tu ľudí? Laici, dobre. V tomto dokumente hovorí, že tam, kde ste vy, že sa chystá na každé miesto. Lebo Jan Pavol II použil práve citát z písma, že poslal 2 na každé miesto, kam išiel. A on sa tam chystá. Si pripravený, že Boh cez teba chce zmeniť ľudí okolo teba? Monsignor Jozef, ktorý je zodpovedný za charizm v Amerike, hovorí, ako keď sa v 80. rokoch, 70. 80. obrátil a chcel všetkým hovoriť o tom, ako Duch Svätý naplňa, ako sa dá modliť v jazykoch, dokonca to hovoril kňazom a tak ďalej. A išiel na jednu modlitbu chvál a po nej nestihol autobus. Tak sa modlil, Páne, že pošli mi niekoho, komu chceš, aby som ohlásil radostnú zvesť. Nech niekoho môžem stopnúť. Stopol, otvoril dvere. Táto? A v srdci si hovoril, Páne Bože, to naozaj myslíš vážne? Viete, my niekedy chceme zevangelizovať celú Európu, ale ľudí, ktorých máme okolo seba, si nevšimneme. Pre koho ťa Pán ustanovil ako pestúnku? Kde sa ty nachádzaš? Kto je ten, komu, keď otvoríš dvere, ťa prekvapí? Nad kým máš začať uvažovať? Tam, kde sa hýbeš. Tam, kde si. Evangelizácia nie je voľnočasová aktivita, to je spôsob života. To nie je, že idem na nejakú akciu. To nie je len to, že večer ideme do Bohu vďaka za to, treba takúto evangelizáciu. Ale je to spôsob života. Katechizmus katolíckej cirkvi nám hovorí, že kto ako sa modlí, tak žije, lebo každý žije tak, ako sa modlí. A toto platí o evangelizácii. Každý ako žije, tak evangelizuje. A ako evangelizuje, tak žije. To je cez spôsob života. Tu sa môžeme chvíľku tak zahrať, že je to krásne, ale ľudia okolo nás vidia realitu. A keď chceme naozaj sa stať misionármi, potrebujeme sa pozrieť na svoju každodennosť. Na to, kde sa dnes nachádzam. Ako vyzerá moja modlitba, ako sa ju modlím. A modlitba je základ kresťanského života. Ak náš zakladateľ svätý Alfons povedal, kto sa modlí, bude spasený, kto sa nemodlí, bude zatratený. Ale nevezmite to ako mágiu. Ak chceme naozaj, aby náš život sa stal evangelizáciou a chceme žiť v pokáni a obrátení, naša modlitba by mala mať také 3 piliere. Kopec ďalších, ale 3 základné. A prvá je čas, kedy sme s Ježišom. Marek 3.14 nám hovorí, že tých, ktorých povolal, aby boli s ním. Tento čas bytia s ním znamená čas možno chvály, kedy sa tešíme z neho. Čas, kedy sme na adorácii, kedy prijímame. A je to veľmi dôležitý čas. Ľudia, ktorí nevedia byť s Ježišom, majú rozličné falošné predstavy Boha. Dokážem len byť s Ježišom a nič s ním neriešiť. Len ho chváliť, uctievať. Len byť na adorácii. Avšak niekedy je nebezpečné, keď môj celý týždeň modlitby vyzerá iba takto. Ľudia, ktorí častokrát majú tento spôsob modlitby, len chvály, jasania, plesania, adorácie, len prebývania s Ježišom, tak majú predstavu, že Pán Boh je ako Mikuláš. Všetko dobré, to bude dobré. Bytie s ním je dôležité, ale súčasťou našej modlitby má byť aj modlitba príhovoru. Přimluvná modlitba. A teraz to nemyslím len vkladania rúk, ale kedy myslím a modlím sa za druhých, za tých, ktorí sú okolo mňa, za tých, ktorí sú vo vláde, za tých, ktorí sú v tejto krajine, za tých, ktorí sú okolo nás. Prihováram sa za nich, ale aj tu hrozí,
veľké nebezpečenstvo falošnej predstavy Boha. Že Boh je ako automat. A potom to ľudia, ktorí sú okolo mňa, tak načítavajú, že taký, lebo kto ako žije, tak evangelizuje. A ako evangelizuje, tak žije. Sú ľudia, ktorí si naozaj myslia, že ak sa dnes nedomodlia novénu, tak vypukne tretia svetová vojna. Lebo to záleží od nich. Sú ľudia, ktorí si myslia, že musím sa takto túto novénu pomodliť, lebo ak sa ju nepomodlím, koniec! Môže byť jadrová vojna. Kvôli mne. Viete, to, že som nepotrebný a chcený, ma oslobodzuje od toho, že musím všetko ja zariadiť. To moja modlitba, to ja to musím zvládnuť. Pamätám si, keď bol Golden Jubilee v Ríme a bolo také stretnutie pre kňazov a viedla ho sestra Bridge McKenna, ďakujem. Bridge McKenna, ktorá má silný dar uzdravovania a modlí sa za kňazov, skončilo stretnutie a sestra Bridge McKenna povedala: ja už sa dnes za nikoho nebudem modliť. Viete si predstaviť tých kňazov, ktorí sa chceli dotknúť jej rucha, aby sa niečo stalo? Vedie, a ona povedala, 2 hodiny sme boli s Ježišom v Eucharistii. On už dokončí dobré dielo. Ako vyzerá moja modlitba? Je to tak, že všetko je na mne? Že to musí byť o mne? Mám úzkosť z toho, že keď sa niečo nepomodlím, vtedy Boh nie je dobrý otec. Ale automat. Aj toto môže byť moja krajina Lodabáre. A ďalším spôsobom, ktorý máme mať v modlitbe, je rozlišovanie. Že počúvame Pána Boha, čo máme robiť. Dovoliť mu, aby hovoril k nám. Ale sú ľudia, ktorí neustále len rozlišujú, skúmajú. 150 rokov rozlišujú. Osoba, ktorá má 60 rokov, žena rozlišuje, či má byť ešte matkou. Dosť zle. A my potrebujeme mať aj primeraný čas na rozlišovanie. Ak naozaj chceme, aby náš život bol premenený a bol svetlom pre druhých, náš život by mal mať čas adorácie, modlitbový čas. Adorácie, modlitby za druhých, rozlišovania. Nehovorím, že to musí byť 33%, nie. Ale toto nás posúva ďalej. Ale zároveň my potrebujeme uskutočňovať Božiu vôľu. Ja poznám veľmi veľa spoločenstiev, kde Boh veľa hovoril, kde bolo veľmi veľa proroctiev a kde bolo veľmi veľa Božieho hlasu. A dnes sa rozpadli a nie sú. A Boh nám dal také prisľúbenie. Keď povedal podobenstvo o múdrom a hlúpom staviteľovi, on nehovoril o pohánoch. On nehovoril o tých, ktorí nechodia na konferencie. On nehovoril o tých, ktorí sú mimo. On povedal, že hlupý je ten, kto počúva moje slovo a ho neuskutočňuje. Múdry je ten, ktorý počúva a uskutočňuje. Viete, ak počas tejto konferencie a aj posledných rokov ste počuli veľmi veľa slova a nič sa neuskutočnilo, môžete veľmi rýchlo a čoskoro stroskotať. Ja to nehovorím preto, aby som vás zastrašil alebo vyľakal, ale preto, že mi záleží na vás. Boh chce, aby sme jeho aj slovo uskutočňovali. Ak budete počúvať 5 dní o evangelizácii a nikomu ďalšiemu nepoviete o Ježišovi, je to k ničomu. Ak budeme hovoriť o obrátení a nič neurobíme, nie, že my sa ideme polepšiť, ako povedal Pater Kodet. Nie, ale že nebudeme odpovedať na to slovo, nič. Môžeme stroskotať. On chce, aby sme uskutočňovali jeho slovo. Chce, aby sme odpovedali. A možno ťa chcem pozvať dnes, zamyslieť sa, kde som nechal Božie slovo bez odpovedi. Kde ma Boh k niečomu pozval, kde chcel, aby som niečo urobil, aby som niečo zmenil a vykašľal som sa na to. Čo to je? Možno to bolo, že som mal ísť ku niekomu konkrétnemu urobiť niečo, možno dal mi
povolanie ohlásiť, možno to bolo len starostlivosť v rodine, Bohu vďaka za to. Ale k čomu ma Pán pozval a neurobil som to? Viete, pre evangelizáciu najväčším hriechom je tzv. Spiritualizácia. Keď všetko tak zduchovníme. Jakub nám to hovorí vo svojom liste, že príde hladný do nášho zhromaždenia, do nášho spoločenstva a povie, že som hladný. A vy mu poviete, Boh ťa miluje. A necháte ho tak. A my to takto robíme v mnohých oblastiach svojho života. Že tak, pekne budeme počúvať prednášky, budeme sa modliť, ale skutek utek. A ja to teraz nehovorím ku výkonu. Ale spiritualizácia je napríklad v tom, že teraz ja to poviem z lásky, môže byť aj hriechom to, že zanedbáme, že nepôjdeme ku psychologovi. Kniha Sirachova nám hovorí, že Boh uzdravuje prostredníctvom lekára. Ak potrebujem aj takúto odbornú pomoc a vedome to odmietam, nemám dostatok v úvodzovkách pokoji, veď to je práve, že prijatie Božej moci aj cez človeka, ktorý je odborník, tak môžem veľmi sebe poškodiť aj tým, ktorí sú okolo mňa. A utekám do neviem akých modlitieb. Byť normálny je základ evangelizácie. Ježiš nemohol vstúpiť do mesta, lebo slepý hovoril o tom, že ho uzdravil. Ježiš častokrát nemôže vstúpiť medzi mnohých ľudí, lebo my sme strátili normálnosť, prirodzenosť. Áno, my máme byť pošedili, či aké to slovo povedal Pater Kodet? Máme byť, ale podiviny. Máme byť, ale nie zo stratu zdravého rozumu. Nie. Ak budete spať 7 hodín denne, zaručujem vám, že 1/3 a u niektorých až 2/3 hriechov odpadnú. Naozaj, skúste. O rok, kto bude spať denne 7 hodín a uvidíte, že sa nič nezmenilo vo vašom živote, prídem a verejne budem konať pokánie. A viete, že Boh nám dal prikázanie, že máme oddychovať. Evangelizujeme tak, ako žijeme tak, ako evangelizujeme. Keď ľudia niektorých vidia evangelizátorov, určite takto nechcú nasledovať Krista. Veď to sú vyhorení ľudia, vypľusknutí, to vôbec nie. Ale tu pri oddychu je jedna zásadná vec. A keď hovorím niekedy o oddychu, tak tým, ktorým hovorím o oddychu, podľa toho, či sú workoholíci, zameraní na výkon, alebo pohodlní, tak to počujú rozdielne. Pohodlní počujú, ešte mám oddychovať. Mám viacej oddychovať. Takto budem zjavení Božieho kráľovstva. Workoholíci a tí, čo majú výkon, počujú, už som dosť veľa oddychoval. Nesmiem toľko. Ja som tá pestunka, musím ísť makať. Poprosím vás, ak je niekto vo vašej skupinke, vedúci skupinky, spoločenstva, alebo niekto, kto vám duchovne sprevádza, dovoľte mu, aby vám nastavil čas na oddych. Toto je škola pokory, toto je škola obrátenia, toto je nasledovanie Pána Boha, aby sme mali aspoň jeden deň voľno a oddychovali. My toto potrebujeme, sami to nedokážeme. A potrebujeme práve vstúpiť v tomto do Božieho milosrdenstva. To, čo zabíja, aby sme mohli byť evangelizátormi, je ustarostenosť. V Novom zákone na mnohých miestach nachádzame slova o ustarostenosti, ako zabíjajú Božie slovo v nás. A ustarostenosť neznamená, že hneď musíme riešiť zlé veci. Nie. Ustarostenosť znamená, že ich neriešim v správnom čase.
a že ja adorujem problém. Opakom starostenosti nie je to, že ja si vyložím nohy. Nie. Ale že zodpovedne pristupujem ku svojim povinnostiam. K tomu, k čomu má Boh povolal. V 2. knihe Samuelovej, 11. kapitole, nachádzame hriech, ktorý spáchal Dávid, kedy z Betsabe počali syna. My vieme, že sa mu zapáčila, vieme, že bola pre neho príliš pekná, vieme, že kvôli tomu zomrel Uriáš. Poznáte ten príbeh, áno? A viete, ako začína? Tento príbeh začína tým, 2. kniha Samuelova, 11. kapitola. Prišiel čas, kedy králi idú do boja a Dávid zostal doma. A Dávid zostal doma a začal sa prechádzať a zbádzal Betsabe, zhrešili a išlo to tak ďalej. Ak si z tejto prednášky neodnesiete nič, teraz veľký pozor. Ak si neodnesiete z tejto prednášky nič, chcem vás poprosiť o dôležitú vec. Aby ste sa sami seba spýtali párkrát cez deň, som na tom mieste, kde mám byť? Uvažujem nad tým, čo mám robiť. Uvažujem nad tým, čo mám teraz myslieť. Robím to, čo mám. Kráľ Dávid nešiel do boja, nebol na tom mieste, kde mal byť. A potom už išla tá žiadostivosť, už išla tá vražda, to všetko. Ja teraz nehovorím o škrupulánstve, že 5-krát za minútu sa spýtam, som tam, kde mám byť? Nie. Ale párkrát cez deň sa zastaviť. Ježišu, robím to, čo mám. Keď toto si odnesiete, uvidíte, že ako oveľa jednoduchšie to naše misijné pole sa premení na misionára. Ježišu, rozmýšľam teraz nad tým, čo mám. Ak sa pozrieme na to, ako zhrešil Dávid, že zrazu potom zbadal Betsabe, mnoho ľudí, ktorí hrešia pornografiou, hrešia tým, že nie sú tam, kde by mali byť. A mnohí povedia, že to sa už dnes nedá. Ja žijem v celibáte a ja vám môžem povedať, že nesledujem pornografiu, nie som zotročený nečistotou a som šťastný. Ja som šťastný vo svojom celibáte. A dá sa to. Boh má tu moc. Ale skúste sa párkrát cez deň sami seba spýtať. Som tam, kde mám byť. A poslednú vec, ktorú poviem, lebo už ma chcú stiahnuť, tak je, že dnes ešte ku sviatosti zmierenia skúste sa zamyslieť nad svojou slásťou. Slásť, teraz nemyslím len nejakú rozkoš či žiadostivosť, ale to, čo to nazýval svätý Ján z Kríža. Keď je holubica priputaná, je jedno, či je lánom alebo nitkou, nezlietne. Slásť je to, keď mi idú deti na nervy a ja zožerem celú čokoládu. Slásť je to, keď ma prestáva baviť ten, ktorý rozpráva a ja scrollujem, čo všetko je na Facebooku, Twitteri a Instagrame a neviem kde. Slásť je to, kedy musím si pozrieť 158. časť seriálu. Slásť je to, kedy predtým, ako idem spať, musím to a to. Toto je častokrát naša krajina Lodabare. Ničota, ktorá nám bráni. A ja verím, že Ježiš chce prísť aj tu. Chce vstúpiť do týchto oblastí, aby nám preukázal milosrdenstvo. Dôležitá vec na záver. Ak sa vás dnes niečo dotklo, Ján nám hovorí vo svojom evanjeliu, že keď príde Boží duch, tak nám ukazuje, čo je hriech, čo je pravda a čo je spravodlivosť. Ale ten istý teológ Ján, v jeho teológii nachádzame v zjavení, že diabol je žalobca. Ak sa vás tu niečo dotklo a zrazu si spoznal, kde si svoj hriech, žalobca ti povie, nechaj to tak, si hriešný, si zdeptaný, ty nemáš nádej. Ale Boží duch, keď nám ukazuje hriech, tak nám dáva silu stáť. Cieľom tohto doobedia nemala byť adorácia hriechu. Ani zbudenie si krízy, ani debky.
ale priprava na oslavu milosrdenstva, na nebeskú párty. Lebo v nebi je väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý koná pokáni, ako nad 99, ktorí to nepotrebujú. A ja sa teším, že to dnes zažijeme. Amen.